Video z Naveru sa na AS-ko nahráva úplne podobne ako pri Soundcloude, lenže je tam trošku výnimka, pretože nie všetky videá z Naveru sa dajú dať share. Otvoríte si video, ktoré chceme, hodiť do článku na AS-ko a tuto vpravo je taká ikonka s obložníčkom a šípkou a na ňu si klikneme. Tu nám vybehnú kódky, kde všade sa to dá dať share na Facebook, na Twitter, na neviem aké fankafe, blogy, korejské a neviem čo už možno iné, ale nás zaujíma tento embed kód tuto dole. Pozriem, to sa tu nastaviť aj šírka, aká aby bola v článku. Ale to si vieme nastaviť aj na AS-ku, čiže to je v pohode. Tento embed kód si skopírujeme kliknutím na túto vec. Potvrdíme. No si otvoríme zdroj. Ctrl T prilepíme. Video je tu. Ak by ste chceli zmeniť jeho výšku, šírku, tak normálne klasicky ako na AS-ku a bude to fungovať. Lenže napríklad pri tom videu, ako mi poslala Elenka, tam embed kód nebol a preto sa to nedalo skopírovať. Boli tam iba tieto štvorčeky a to tie nepovoľujú kopírovať embed kódy, čiže treba dať pozor. Asi tie, ktoré to nemajú, tak nemajú povolené takéto externé šírenie na ostatné weby, iba na tieto, na týchto 6, na týchto 9 pravdepodobne, takže neviem.